Ahojte kamaráti. Tak, prvý záber na novom mieste. Som veľmi spokojný, teším sa z jeho. Je to mladší kaprík, ale na novom mieste vždy poteší. Nesprejovaný veľmi jazdu, dvakrát potiahol a potom už malá zdolávačka a bol môj. Si ho ukážeme. Pekne stavaný. Pekný. Na novom mieste, super. Ďakujem ti. Sú tu. Ideš naspäť, neboj sa. A my pokračujeme. Čaute.